Vítam vás pri dnešnom videu, vítam aj moju modelku Nikol. Ahojte. A dnes sa môžete tešiť na niečo výraznejšie. Ako vždy, pleť musí byť na začiatku dobre hydratovaná. Prvý produkt som použil Bronx Boosting Hydrating Concealer, tým som zneutralizoval viečka a zafixoval ich nájsť púdrom v odtieni 1. Ako podkladovú bázu použijem Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Zo Zoeva Matte Spectrum Palette použijem najsvetlejší tieň pod obočie. Vnútorný kútik oka rozjasním z NYX Ultimate Cool Neutrals Palette najjasnejším tieňom. Najtmavšiu modrú z Ultimate Bright Shadow Palette od NYXu nanesiem na bázu až po záhyb oka. Žiaľ, táto báza nie je najvhodnejšia pod matné tiene, čo som si neskoro uvedomil, takže odporúčam používať napríklad zo Zoevy Matte Eyeshadow Primer a nebudete si musieť toľko vrstviť tiene ako ja v tomto prípade. Zoeva Smoky Palette je jedna z mojich najobľúbenejších. Odtieň Sweet Smell nanesiem do záhybu oka a tieňom čo najviac dostate až po obočie. Tmavší tieň Ashy Awake mi slúži na práve vykreslenie si klenby oka a tým vlastne dosiahnem cut crease efekt. Samozrejme tento efekt viete spraviť ale rôznymi inými spôsobmi. L'Oreal Super Slim Eyeliner v odtieni Intense Black mi poslúži na vykreslenie hrubšej linky na vrchné viečka. Intenzitu linky a takisto záhybu oka si zvýrazním čiernym tieňom zo Smoky paletky od Zoevy a zároveň tým líniu linky trošičku zmäkčím. Najvypuklejšiu časť oka trošičku presvetlím tieňom z NYXu, ktorý som predtým naniesol na vnútorný kútik oka. Teraz si zo spodu pod očami očistím opadané tiene a čistým štecom zjemním prechody. Na rade sú riasy. Použil som Ardell Natural Lash číslo 120 demi. Umelé riasy si pritlačte čo najjemnejšie k linii očí, povytlačte dohora a ideme na prepojenie myhalníc so špirálou. Použil som Sephora Mascara Before Volume. Tá má veľkú krevku na vytvorenie objemu a zároveň na prepojenie umelých rias s vlastnými. Keďže ide o večerný look, tak chcem výraznejší make-up. Použil som NARS Velvet Matte Skin, ktorý je dlhotrvácný, je v odtieni St. Moritz. Má v strede kryciu schopnosť a so stiplingovým brushom ho porozotieram do stratená a následne zapracujem prstami čo najlepšie do pokožky. Teraz použijem dva typy korektorov. Bronx Boosting Hydrating Concealer na rozjasnenie tváre, plochy pod očami, čelo, nos, plocha nad perami a brada. Zapracujem húbkou a rozpracujem do stratená a potom na maličké nedokonalosti použijem korektor v odtieni Beige z paletky Bobbi Brown Makeup Palette. Make-up potrebujem na tvári ešte ustáliť, zafixovať, použijem opäť z NARS púder odtieni 1. Ten si najprv batovým tamponikom nanesiem na plochy, ktoré som presvetľoval a trošku popritláčal, tým pádom lepšie zafixujem tieto miesta a následne ho nanesiem veľkým štecom na zvyšné plochy a zjednotím. Stredne hnedým tieňom zo Zoeva Contour Spectrum Palette si vykonturujem tvár, v Nikolinom prípade toho tiež netreba veľa, trošku pod lícnymi kostiami, dostratená hore na čele, jemne zo spodu pod bradou a dostratená nad krkom. Na líca opäť použijem dve farby. Prvou bude na jablčka líc a dostratená do kontúr bronzer zo Sephora Sandisk a následne na jablčka líc nanesiem zo Zoeva Spectrum Pink paletky svetlejší rúžový odtieň, ktorý má jemný shimmering. Sleek Makeup Salty's Highlighting Palette má krásny rožovkastý rozjasňovač, ktorý robí až taký skoro mokrý efekt a ten nanesiem na nadlice kosti, na obočie, na stred nosa
a nad líniou pier dostratená. Na podmaľovanie očí použijem malý plochý štetec a ako prvý odtieň použijem strednú hnedú zo Zoeva Smoky paletky, rozmažím dostratená. Druhý výraznejší odtieň bude náš bronze Sephora, ktorý som predtým použil na líce, ale tiež nanesiem malým štetcom a trošku zjemním batným tamponikom dostratená. Následne pokračujem NYX Mechanical Eye Pencil v odtieni Brown a trošku si zvýrazním líniu popri riasách. Malým linkovým štecom si NYX ceruzku trošku povytiahnem pod rozjasňovač na vnútornom kútiku oka, aby som ho jemne zvýraznil, a použijem špirálu NYX The Skinny Mascara na spodné riasy, ktorá robí veľmi taký prirodzený, pekný, jemný efekt. Prečesané obočie upravím opäť NYX Waterproof gelom v odtieni Brunette. Je to dlhotrvácný tieň, s ktorým sa dobre pracuje, avšak musíte pracovať rýchlo, lebo rýchlo aj zaschne. Prirodzenejší vzhľad takýmto krémovým produktom vytvoríte tak, že si budete robiť krátke čiarky na obočie a nie šablónový efekt. Môžeme ísť na pery. Na pery som použil NARS Matte Lips v odtieni Bolero, ktorý je ale trošku suchý a žiaľ nedal som veľa balzamu predtým na pery, tak som ho musel prekryť a zjemniť. Na to som použil NARS Lip Gloss v odtieni Chelsea Girls a pery vďaka tomu pôsobili šťavnatejšie. A vylíčenie vydržalo, k tomu nám dopomôže Urban Decay Long Lasting Setting Spray. Náš výsledný look je hotový a dúfam, že Nikola je spokojná a pôjde sa niekam zabávať. Ak sa vám video páčilo, podporte ma prosím zase lajkmi, šerovaním, odberom na mojom kanáli. Ďakujem.